Dobrý deň, máme tu cestovateľky Majku, Emku a Teresku. Oni nám povedia, ako sa im páči cestovná kancelária Objavuj svet, ako boli spokojné s Madeirou a celkovo s fungovaním cestovky. Nech sa páči. Ahojte všetci cestovatelia, srdečne vás pozdravujeme z krásnej Madeiry. Náš výlet začal veľmi jednoducho. Celý minulý rok sme pozerali ponuky cestovných kancelárií na Madeiru a CK Objavuj svet nás očarilo najviac. Jednak tým, aký individuálny prístup pracovníci cestovnej kancelárie zaujali od prvého momentu až po samotnú realizáciu celého výletu, ktorý je famózny. Odporúčam ho mladým, starým, všetkým, ktorí majú radi prírodu, ktorí radi objavujú a cestujú. My sme to zažili 3. Matka s dcérou, je to fantastický trip pre nás, aj pre ostatné dievčatá, ktoré sú tu s nami. Máme famóznu delegátku, máme služby, ktoré si môžeme využiť naplno, ktoré nám ponúkajú cestovať na všetky miesta, všetky kúty tohto ostrova a je to úplne báječné. Odporúčam to všetkým, ktorí ľubia objavovať svet.